Jo, čaute, moje meno je Mid a ja vás vítam u ďalšieho videa, studio tour videa. No, čiže takto to tu nejako vyzerá. Alebo ja vám to takto pretočím. Takto to tu vyzerá. Toto je Milada. Už sme sa s ňou dlho nevideli, že? Milada, už sme sa do kamery. No. Nie ju tam dobre zaostredu vidieť. Čiže ideme si tu pozrieť nejaké veci v mojom YouTube kanálu. Toto má taký náhrdelník, čo mi nesedí. A toto je počítač, na ktorom pracujem na mojom druhom kanáli. Čiže ak si nevidel môj druhý kanál, tak sa volá Studio MiTV Roblox. Moje LED pasíky, aby to tu nejako pekne vyzeralo. Dráha vlaková. Taká menšia telka. Voňavku si nevšímajte. Tu vám musím zakryť, aby ste ju nevideli. Aby ste nevedeli, že ako vyzerá. Čaute, tam som ja. No. Toto je trezor, od ktorého vám nepoviem kód, čiže haha, máte smolu. Takto vyzerá GTA 5 mapa, nič ste nevideli. A takto vyzerá White Star Line. Takáto stolička, ktorú niekedy používam na to, že keď potrebujem nejaké veľké veci. A môžem to ukázať, dobre. Takto vypadá horok môjho štúdia. Kontajner, 6-miestna predĺžovačka, moja posteľ, ten bordel, na tej posteli si nevšimajte, nepripravil som sa na to studio tour. Práve som prišiel zo školy, čiže takto vyzerá moja taška. Ovládač na túto lampu. A pardon. Zabehla. Tuto takto vyzerá. A teraz vám to musím vám to teraz musím. Ak sa čudujete, že prečo vidíte čiernotu alebo nič nevidíte, tak je to preto, pretože som vám chcel natočiť na stenku, ale nenatočím vám, pretože sú tam moje fotky a keby ich bolo vidieť, tak to musím dať do súkromného videa. Čiže nemôžem vám to teraz natočiť. Práve v tejto chvíli vám to nemôžem natočiť. No a dobre, teraz už to nenatáčam, môžem sa vrhnúť ďalej. A ja vás nebudem zdržovať, poďme pokračovať v štúdio YouTube. Štúdio tour. Dobre. Čiže ideme. Ja neviem, čo vám mám ukázať, akože PlayStation 4 ovládače, krivo pre Miladu, tak to nejako vyzerá. A keď toto video bude mať aspoň, ja viem, že to je na našom YouTube kanáli nereálne, ale keď toto video bude mať 10 000 lajkov a 15 000 pozretí, tak urobím, tak proste, tak sa, a 100 000, keď na tomto videu bude 100 000 sledovateľov, 100 000 lajkov a 100 000 odoberateľov, tak sa odhalím.